Svadba je niečo, kde prichádzame s radosťou. A je to preto, že svadba je obrazom toho hlbokého Božieho zámeru. Boh je dobrý. A to by sme veľmi dlho teraz mohli rozprávať. Kde sme zažili v živote Božiu dobrotu, Božiu lásku. Boh sa rád delí. Boh rád rozdáva dobro. Veď preto si stvoril anielov, preto si stvoril ľudí, aby nás mohol mať rád. To je to krásne, čo je v Bohu. Boh chce milovať a chce, aby sme to vedeli. Boh si ťa stvoril a ty si ešte nebola a Boh už na teba myslel. Povedal si, stvorím ho, povolám ich k životu a budem ich mať rád. A možno v živote na to prídu. A možno mi na to dokonca odpovedia. Boh je v tom taký úžasný, že On si nás povolal žiť, aby nás mohol mať rád. Toto je to krásne, čo akoby tak vždy sa nám tak pred očami predstavuje pri slávení manželstva. Keď vidíme, ako dokážu sa stretnúť ľudia. Muž a žena, keď sa stretnú a povedia si, že aj my sa chceme dávať. My chceme sa tiež obdarovať láskou.